Ahojte, moje meno je Erik a dneska vás vítam nového videa. Dneska bude 12 kreslených postav, čo sa počas rokov zmenili. Môžem ísť už na to. Ako prvú kreslenú rozprávku, čo som pre vás prichystal, sú Simpsonovi. Tu je fotka, tam vidíte obrázok, ktorý je z roku 1987 a ešte ten, čo je u ňu. Je z roku 2017, tak je to z tohto roku. A už vidíte, ako tí, čo kreslili Simpsonovi, sú proste geniálni ľudia. Chceli zdokonaliť tí Simpsonovi. Vidíte, že je tam podoba, ale najviac smiešná taká postavička, ktorá je na tomto obrázku, je tá Maggie. Teraz vážne, vyzerá vážne... Ja neviem, ako to popísal ľudia, vážne to vyzerá zle, ale teraz... Tí Simpsonovi sú vážne dobrí, dneska ja si ich pozriem a tento seriál najviac milujem, je to super a môžem ísť už na ďalšiu rozprávku. Ako druhú kreslenú rozprávku, čo som pre vás prichystal, je Batman, ten obrázok, čo je u mňa, je z roku 1963 a ten, čo je u ňoho, je z roku 2016, tak jedno je rok späť. Tak, Batmana poznám. Ale nikdy som nepozeral jeho najnovší, ako to povedať, že nikdy som nepozeral jeho proste seriál, nikdy som ho nevidel, ale poznám toho superhrdinu. Prečo? Lebo ja mám kamarátov v škole, čo stále hovoria o superhrdinoch, takže tak. Ale jedenkrát som videl s bratom na Daito nejakú staršiu verziu Batmana, asi táto, neviem ľudia, ale tam je už vidieť, že Batman, ten starší, úplne inak vyzerá a ten novejší je ešte lepší. Neviem, prečo je táto fotka z roku 2016, nie z roku 2017. Neviem prečo, ale aspoň nejakú fotku tam mám. Batman sa stále proste zdokonaluje a to sa mi na tom páči. Takže tak, a ideme na ďalšiu rozprávku. Ďalšia kreslená rozprávka je Medveď Yogi. Tu je ten obrázok a ten, čo je u ňoho, je z roku 2010. Ten novejší som si pozrel, ten z roku 2010 tu je. Tak som si to pozrel, hral to na Markíze, bolo to vážne dobré. Tú staršiu verziu. Ja som to pozrel na takom... Neviem, akom to bolo roku? Už si to nepamätám, aký to bol rok. Medveď Yogi vyzerá proste úplne isto. Neviem, či v tom novejšom... Si nepamätám, či je tam ten pes. Vážne sa to zmenilo, ľudia. A najviac sa mi páči asi ten Medveď Yogi. A ideme na ďalšiu rozprávku. Ďalšiu kreslenú rozprávku, čo som pre vás prichystal, je Mickey Mouse. Táto fotka, čo je u mňa, je z roku 1928. Tá, čo je ešte u tej staršej fotky, je z roku 2017. Takže z tohto roku. A dneska si tú novejšiu verziu asi nepozriem. Prečo? Na Disney to hralo, už to nehraje. Teraz to hraje na Disney Juniors. A hádajte, je to v angličtine. Ľudia, viete, ako je to so mnou v plus angličtina? Proste ja plus angličtina. To je ani nemá rovná sa proste. Tú staršiu verziu ani nepoznám. Neviem, ale vtedy som ani nežil, ľudia. Ani ju nepoznám, nedávajú to. Ale Mickey Mouse je vážne dobrá rozprávka. Moja najblúbenejšia postavička z tej rozprávky je asi Mickey Mouse a môžem ísť na ďalšiu rozprávku. Ako ďalšiu rozprávku som si prichystal Ninja Koritnačky. Tu je tá staršia fotka, ktorá je z roku 1987 a tá, čo je u tej staršej fotky, je z roku 2017. Tú staršiu verziu tej Ninja Koritnačky určite poznám, pozeral som to a myslím, že Želvy Ninja alebo Ninja Koritnačky, ja tomu hovorím Želvy Ninja, lebo na Nickelodeon to hrá a volá sa to Želvy Ninja, ja tu budem teraz hovoriť, prepáčte ľudia, ale neviem, či v staršej verzii aj Trhač, áno je tam, ale vážne to iné ľudia, Želvy sú iní, Trhač, proste všetko je tam iné, nie sú tam nové veci, nie sú tam ani nič nové ľudia, ja mám taký časopis, kde si to vyfarbujem, tú staršiu verziu, neviem na čo to mám, ale nevadí. Tú staršiu verziu pozerám na Nickelodeon a vážne je to super rozprávka a môžeme ísť už na ďalšiu rozprávku ľudia. Ďalšia rozprávka je Šmolkovia. Tu je fotka, proste tá je stará verzia. To je z roku 1981, ktorý som ani nežil.
Tá druhá, čo je u tej staršej, je z roku 2017, tak tohto roku. Tú staršiu verziu poznám, jedenkrát som si to pozrel, ale v maďarčine. Tá staršia verzia, úplne tip-top, až bola dobrá. Gargamel, vážne to bolo iné. Tá grafika sa zlepšila, tá bola veľmi dobrá verzia, tá novejšia. Určite si ju pozrite a ja si ju pozriem, ľudia. Neviem, či je tam aj Gargamel, tak si to vážne musím pozrieť. Neviem, či to je aj už na internete online filmy. Táto rozprávka je najlepšia a nie je najobľúbenejšia pre mňa. Najobľúbenejšia je Sims Roy, takže tak. A môžeme sa na ďalšiu rozprávku, ľudia. Ďalšia rozprávka, čo som si prichystal, tu je obrázok, je Spider-Man. Tá fotka, tá staršia, je z roku 1967. Tá novejšia je z roku 2017. Ale ja som nikdy nepozeral v tomto roku Spider-Mana. Neviem prečo, ľudia, ale tú staršiu verziu nepoznám. Proste, mne sa spáči tá novejšia. Iný Spider-Man, iné veci a vážne, ľudia, pozrite si tú staršiu fotku, viete, ako vyzerá Spider-Man? Nedokončený oblek, najhorší oblek, proste je to zlé, ľudia. Ale ideme ďalej, na ďalšiu rozprávku, ľudia. Ďalšia kreslená rozprávka, čo som prichystal, je Pepek námorník. Tu je fotka, alebo obrázok, tá fotka, čo je u mňa, tá bližšia, to je staršia verzia z roku 1933. Wow, ľudia. Tá asi bola veľmi slávna. A tá novejšia je z roku 2004. Veď to bol dobrý seriál alebo rozprávka. Vážne to bolo dobre. Tú staršiu verziu. Ja to poznám. Niekedy sa v dnešnom videu stane to, že tú staršiu verziu poznám väčšie ako tú novejšiu. Takže tak. Tá staršia verzia bola vážne tip-top. Vážne bola dobrá. Proste ide o to, že je to námorník, Pepek námorník, zoberie alebo zje nejaký špenát a bude silný. A ja vám niečo poviem. Keď ja budem jesť špenát, tak viete, čo budem? Vracať. Ja nemám rád špenát, ale kto má rád, takže super. Každý má iné chute. Proste tú novejšiu verziu, alebo ako to povedať, to nie je novejšia, ale proste novejšia verzia. To je trochu ešte staré. Neviem k tomu, čo povedať, ľudia. A ľudia, ideme na ďalšiu rozprávku. Ďalšia rozprávka je Alvin a Čimpangové. Tu je tá fotka, čo je staršia verzia, ktorá je z roku 1961. To je toľko staré? Je tu aj obrázok, ktorý je u tej staršej fotky, ktorý je z roku 2015. To je 2 roky späť. Staršia verzia mi nič nehovorí, nepoznám ju, ale novejšia, ja poznám ju. Ja ju poznám, úplne sa to zmenilo, Simon, proste iný, Theodor, Alvin, už som veľa hovoril a môžeme sa už na ďalšiu rozprávku. Ako ďalšiu rozprávku, čo som si pre vás prichystal, je Bugs Bunny. To je fotka, aby ste už videli, aká je to rozprávka proste. To je fotka, to je tá staršia verzia, ktorá je z roku 1940. To je mega staré. Tá druhá, tá novejšia, je z roku 2016. Jeden rok späť. Novejšiu poznám aj tú staršiu. Prvýkrát, čo poznám aj tú novejšiu, aj tú staršiu. Takže super. Tá staršia bola výborná, kvalitná, tá novejšia. Až bola dobrá, aj to teraz dávajú, myslím, ale teraz je to iné. Tá novejšia verzia nie je v prírode, ako povedať, ale je v mestečku. Je tam aj nejaké prasa a kačer Daffy. Myslím, že aj tu by nejaký kačer Daffy, tak si na neho počkajte. Budem o ňu aj hovoriť v dnešnom videu. A myslím, že asi táto rozprávka je moja druhá najobľúbenejšia. Môžeme ísť už na ďalšiu rozprávku. Áno, ľudia, teraz ide kačer Daffy. Super. To je tá staršia fotka. Vážne vyzerá super. Tá novejšia je u tej staršej, tak si to pozrite tu. Tú staršiu nepoznám. Táto je staršia, ľudia. Toto je staršie ako ten Bugs Bunny. Ale veď, ľudia, pozrite sa na tú fotku. Proste čierno-biela. Kedy boli čierno-biele fotky, tak ja som neviem, kde bol. A tá novejšia verzia určite poznám. Je to super rozprávka, pozeral som ju a môžem ísť na poslednú rozprávku. Posledná rozprávka je Scooby-Doo. Super. Tak to je tá staršia fotka, ktorá je z roku 1969. Tá druhá, tá novejšia, je z roku 2013.
o 4 roky späť a ja sa vám takto vyjadrím. Poznám dve. Tu staršiu poznám, tá novejšia poznám ju, vaša bola výborná. No, neviem, aká mi najviac páčila, asi tá novejšia, lebo tam bol aj John Cena. Ľudia, tak, bolo to vážne dobré, tá staršia verzia sa mi páčila, aj tá novejšia. Proste som ju pozeral a bola vážne výborná. A tuto ukončíme toto videjko. Takže ľudia, to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo niečo na tomto videu, tak dajte like. A ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to by všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau!